Základná umelecká škola v spolupráci s Istracentrom zorganizovala detský fašiangový karneval. Deti sa už nevedeli dočkať, aby predviedli svoje masky. Zuška zase odprezentovala hudobno-tanečný program a nechýbala ani obľúbená tombola. Vítajte v kúzelnom svete. Princezné víly a zvieratá privítala krásne vyzdobená sála Istracentra. Zástupy hrdinov z rozprávok, ale aj neživé predmety sa promenádovali a tancovali pod sieťami plnými rýb a balónov. Už tradične bola súčasťou programu aj diskotéka, tombola a vyhlasovanie súťaže o najkrajšiu masku. Aká si maska? Eiffelovka. Dcera má strašne rada Paríž, tak sme si povedali Eiffelovku, že to tak dáme nejako dokopy, ona bude Eiffelovka a my ten zbytok, čo sa týka Paríža. Aká ty si maska? Cililín. Balíček čaju. Balíček čaju. A aký, ovocný alebo bylinkový? Ovocný. Hermiona. Ja som trpazlík. A ty si prosím ťa, aká maska prezradná? Batman. Kapitán Amerikán. Ja som dáma. A s kým si tu? S mojím bračekom Jurkom. Áno, a on je čo? Hasič. Hasič, ukáž sa. Hasič. Prosím ťa, čo sa ti stalo s ušami? To sú prilepené falošné uši. A aká si maska? Elf. Ja som morská pana a moja sestra Veronika. Motýl. Bila nezábudka. Ja som maska Tajný lupič. McQueen. A čo je to ten McQueen? Vieš čo, to je taká rozprávka. Ja som Toma, on je Jerry. A tvoj bráček? Bratranec. Ja sa už nejako nemaskujem, je to už zbytočné. A niečo som našiel v kancelárii, tak to som si dal. A tykadielka, to mi tu narastlo pri tých deťoch, takže to za chvíľku. Môže sa to zmeniť aj na rožky za chvíľu. Ako každý rok základná umelecká škola v spolupráci s Istracentrom predviedla účastníkom karnevalu rôznorodý umelecký program zostavený manželmi Dúbravskými. V každom prípade je vynikajúca spolupráca s základnou umeleckou školou tu v Demišskej Novej Vsi. Oni sa na to tešia. Teraz neviem, či viac tí účinkujúci žiaci alebo tí učitelia, ale tešíme sa všetci na to. A býva to už tradičnou súčasťou plesovej a fašangovej sezóny v Demišskej Novej Vsi. To každý z kolegov, ktorý sa tu zúčastňuje na tom, tak vlastne prispel nejakým číslom, ale to už dramaturgovia z literárno-dramatického odboru nejako to tak, ako sa povie, zoradili. Milá moderátorská dvojica uvádzala na javisko a parket postupne žiakov tanečných aj hudobných odborov rôznych vekových kategórií. A takisto tu budú tance od našej pedagogičky, pani učiteľky Tancošovej. No a v programe odznievajú piesne najmenších žiakov prípravného ročníka a takisto zahrá For Bratislava Junior maskám do pochodu, aby sa mohli predstaviť našej porote. Budem spievať Spadla mucha do komína a potom ešte Prší, prší, len sa leje. Budeme tancovať trpazlíčkový tanec. A budem tu mať vystúpenie z pani Fupšovou a budem mať bubon. Happy dance. Základná umelecká škola v programe zároveň predstavila časti z pripravovaného muzikálu. Nás čakajú piesne z muzikálu Studňa lásky, ktorý chystáme do Domu kultúry v Dúbravke, lebo tu na Istracentre sa nezmestíme s celým našim ansámblom. To je taká generálka kvázi pre tých spevákov, aby si to už trošku na tie mikrofóny a pred ľuďmi vyskúšali. Vybrali sme tento muzikál, je to taká rodinná, by som povedal, záležitosť, nie je to vyslovene ani pre, že len pre malých alebo pre mládež, lebo to je vlastne povesť, však Omar Fatima, kopanie studne a tak ďalej, s happy endom.
kniha od Jozefa Nižňanského, tam to všetko nájdete, Studňa lásky. No ja hrám dvornú dámu a hrám ešte aj ťavu a potom ešte hadov budeme hrať. A ja hrám dvornú dámu a žiadne zviera ne. Príjemnú kulisu štvrtkového večera plného zázračnej energie ukončilo pozvanie na muzikál Studňa lásky. Premiéra je už o mesiac, je 15. a 16. marca o 18. hodine v Dekadu Bravka. Všetkých srdečne pozývame.